Tak tu máme posledného do partie, takže to je pôročná písomná práca pre 9. ročník. Opäť upozorním, že záleží na tom, čo vlastne v škole prebrali. Väčšinou, teda v devine by to malo byť Pythagorová veta v tom druhom štvrť roku a rovnice, prípadne už nerovnice, závisí od školy. Takže ja som si tu dal nejaké také príklady, možno budú také nie veľmi tradičné, ale však uvidíme. Takže prvý príklad. Vypočítaj podľa obrázku, akú drahu prejde smelý mravec, ak hra na kocky je 8 cm. Takže dvo, tento príklad má, tá náročnosť je možno v tom, v odzovkách, že, že ak si musí vlastne uvedomiť, že táto čiara je rovnako dlhá ako táto na boku, lebo to je stále cez kocku. Hej. Takže v podstate mne stačí vypočítať jednu, túto jednu čiaru, takže ja si ju takto dám, to bude tá, túto si označím, že to bude jednotka, hej, takže jednotku. Ako ju vypočítam? Vieme, že toto je 8, aj toto je 8, takže pomocou pythagorovej vety, kde tu máme pravý uhol, ten trojuholníček máme, toto je prepona, takže keď si označíme x a toto je 8 a toto je 8, tak musí platiť, že x na druhu sa rovná 8 na druhu plus 8 na druhu. Takže x na druhu bude 64 plus 64, takže x na druhu bude 128, takže x musí byť odmocina zo 128 a to je ono už keď sa decka do toho dostanú, potom už, to, potom už, to je, vlastne tieto príklady sú veľmi pekné. To je problém skôr niečo zaujímavé vymyslieť, aby ich to zaujalo. 11.31 je dĺžka tej čiary 1. Takže to máme, tu je taká, táto je taká istá, takže to máme tiež to je jednotka, aj toto je jednotka. No a túto musíme trošku si vypočítať. Hej. A niekto by možno povedal, že stačí mi dať dvakrát tú veľkosť, no ja by som to veľmi netvrdil, môžeme si to ukázať. Takže toto bude 8. A tým pádom, že toto je dve kocky vedľa seba, tak toto je 16. Takže ja budem mať teraz pýtať gurvetu pre toto Y. Kde bude platiť Y na druhú sa rovná 8 na druhu plus 16 na druhu Takže Y na druhú vyrátam ako 64 plus 16 na druhu je 256. Takže Y na druhu bude... 256 plus 16, pardon, plus 64, 256 plus 64, to je 320, takže y je odmocnina z 320. A to je 17,88. No, keď si pozriete, že to x bolo 11,31 a nejakým modelom by povedal, že dá krát 2, to by bolo 22, takže to je úplne iný rozmer, hej. Takže my vlastne potrebujeme spočítať teraz 3 x 11, 31 plus 1788. A to bude vlastne dĺžka tej čiary, hej. 3 x táto krátka, čo ide cez jeden štvorec, jednu kocku, jednu uhlopriečku tej, tej čelnej steny. A táto čiara, táto dvojka, hej, to je táto naša, toto y, ktoré sme tu mali. Takže keď si to teraz dáme do kalkulačky 11,31 krát 3, to je 33,93 plus 17,88 to je 51,81 cm prejde ten mravček. Ideme ďalej, príklad 2. Vypočítaj obvod žltej plochy, ak strana štvorca je 10 cm. Áno, je to do stredu strán. To som tam nejak tak zdôrazil. Tak keď si teraz nakreslím nejaký štvorec. Toto je do stredu, to znamená, že toto je 10, toto je 5, tu máme tento oblúk a teraz ešte toto, keďže je takto, tak ešte toto. Toto je ľahké, hej, toto je 5. Táto je 5, to nemusíme počítať. Musíme vyrátať túto čiaru, Takže tu máme Pythagorovú vetou, kde toto je prepona tohto trojvoľníka. Takže budeme mať, že toto označíme nejaké x. Takže x na druhu bude 10 na druhu plus 5 na druhu. Takže to bude 100 plus 25. Takže x na druhu je 125. Tak x je odmocina zo 125. A to je 11,18 to? cm. To máme túto čiaru x túto teraz musíme vyrátať, to bude nejaká y, to keď si predstavíte, tak v podstate to je uhlo priečka zase nejakého štvorca, ktorý má teraz stranu 5 a 5, 5 a 5, takže y bude 5 na druhú plus 5 na druhú, takže y na druhú bude 25 plus 25, takže y je od moci nás 50 a to bude nejakých 7 čo. Takže od moci nás 50 to je 7, 7,07 takže tu máme ďalší rozmer ten máme, ten máme 5 a teraz ešte potrebujem vyrátať vlastne, predstavte si, že to je kružnica a my máme vyrátať vlastne štvrtinu toho oblúka, kde polomer tej kružnice je 5 takže budeme mať, že O sa rovná 2 x P x R takže to je 2 x 3,14 x 5 takže to bude 10 x 3,14 a to je 31,4 cm je obvod celej kružnice, to musím dať deleno 4 31,4 deleno 4 to je 7,85 takže musím zrátať tieto čísla takže keď to dáme celé dohromady tak to bude 5 to je táto no pardon toto je tých 5, 5. plus túto sme vyrátali to bola 7,07 Plus táto dlhá, to bolo 11,18 a plus ten štvrť oblúk, to je 7,85. Tak to hodím do stroja. Takže tam máme 5, plus 7,07, plus 11,18, plus 7,85. 31,1 pre istotu 7,85 niekedy to rátate, že pre na zrátate to odzadu Hej, či vám vidie to isté plus 12,07 ok, 30 cm to bolo v cm takže zležka toho, toho tohto obvodu, vlastne obvod tohto, tejto značky 31,1 cm. Trojka to je úplne akože smiešne trapné. Obsah trojuholníka je 63,7 cm Máte nejaký trojuholník, toto je strana A, toto je výška na stranu A. Takže obsah trojuholníka sa dá ako A krát výška na stranu A, lomeno 2. My vieme, my poznáme ten obsah, takže obsah je 63,7 sa rovná Ačko nevieme, vieme výšku lomeno 2. Takže keď, dáme, keď toto upravíme ako rovnicu, takže keď dáme krát 2, budeme mať, že 63,7 krát 2 sa rovná a krát 13, dáme deleno 13 a budeme mať, že 63,7 krát 2 deleno 13 je Ačko. Takže to ideme vyrátať. 63,7 krát 2 deleno 13 je 9,8. A je 9,8, v čom to bolo? Centimetra. Dobre, vymalované. Tak, t tento je trošku taký náročnejší. Máme vypočítať obsah černej plochy podľa obrázku. V podstate ako je to nejaký taký terčík. Ja som to nazval takto zvrtol. Takže máme štvorec a máme v ňom vpísanú kružnicu. To je táto biela. Takže aby sme vedeli vyrátať e, túto plochu, tak musíme vidieť, vidieť obsah tohto bieleho kruhu. To je ľahké. Následne som dal ale ten, ten polomer sem do boku pretože žiac, žiaci väčšinou keď to dáte takto tak teraz a čo mám teraz spraviť že však tu neviem nič no ale keďže to je vpísaná kružnica tak aj sem je to tá istá vzdialenosť tým pádom ja viem celý rozmer toho štvorca keďže toto bolo 6 tak ten štvorec je 12x12 12 cm to za prvé no teraz keďže tu mám kružnicu s polomerom 6 tak viem si vyrátať obsah kruhu to bude nejaké S1 v tom našom obrázku to bude to biele Takže to je pi na druhú, čiže 3,14 krát polomery 6, 6 na druhú, takže S1 sa rovná 3,14 krát 36 a to bude 3,14 krát 36, to je 113,04, čo mi je to? štvorcových. Tak, a ja teraz potrebujem vypočítať obsah Predstavte si teraz tento veľký kruh, dňa vyrátam ten červený. A keď od neho odrátam ten biely, tak viem, koľko je to ten, tá, tá červená plocha. No na to ale potrebujem poznať čo? Pozna, potrebujem poznať, keď vyrátam uhlopriečku toho štvorca, tak vlastne poznám polomer tej kružnice. Takže keďže ja viem, že tá strana je 12 a 12, takže keď si to teraz sem prekreslím, že toto je 12, aj toto je 12, aj mám vyrátať uhlopriečku, to je nejaké x. Takže čo musí platiť? Že to je 12 na druhu plus 12 na druhu. Takže to je 144 plus 144. Takže x na druhu je 288. Tak x je nás 288. Odmocný nás 288. Takže x je 16,97. Pozor! To je priemer. To je priemer. Ja na obsah potrebujem poznať polomer. To je pi na druhu. Takže to bude 3,14. To dáme nejaké S2 to bude veľký bod, ten červený kruh plný, hej, toto celé plné. Takže vyrátam S2, to bude 3,14 krát z tohto polovica. Ja to zaokolím, že to bolo 16,97. Mm, tam ešte boli nejaké drobné, ja to dám toto deleno 2. Takže to bude 8,485. To má byť na druhu. Takže to je 3,14 krát 8,485 to je 71,99 takže dáme približne 71,99 krát 3,14 to je 226,04 no a od toho keď odrátame š -š -š toto čo dostaneme 226,04 mínus 113,04 sa rovná 113. no, porozmýšľajte. Celkom zaujímavé, že? Či z toho niečo vyplýva, nevyplýva. Dobre, takže to by sme mali. No, ideme ďalej. Čo teraz? No, tu máme takúto rovnicu. Nemusí to byť, ani to nebýva, ale to som rozmýšľal, že... Ale je to rovnica. Je to rovnica. Je to obrázko rovnica. Takže, Jak vyrátame jablčko? Tak keď 3 jablčka sú 18, tak jedno jablčko je 6. Tak keď viem, že jablčko je 6, plus, a teraz tu mám 4 banány a 4 banány, takže 8 banánov výjde 14. Tak keď to upravím, tak mi vyjde, že 8 banánov je 8. To znamená, že jablčko vieme, že je 6. Banán vieme, že je 1. A teraz máme, že 4 banány minus čerešne je 2. Keďže ja viem, že banán je hodnota jedného, tak tu mám, že 4 minus čerešne sú 2. To znamená, že čerešne sú dvojka. No a už to máme celé, takže vieme, koľko je banán, vieme, koľko je jablčko, vieme, koľko je čerešne. A teraz máme mať, že čerešne plus jablčko krát, bacha, tu sú len 3 banány, krát 3. Takže už keď sa dostanete sem, to už je celkom dobrá správa. Dôležité, aby ste neurobili túto blbosť, že toto zrátate, že 8 x 3, pretože toto má prednosť. To sú časté tie chytaky v týchto obrázkových. Bude tam menší počet, alebo to hnusáci spravia takže že akože zdvoja niečo a vy to dobre nevidíte, lebo tie obrázky sú o, o, veľmi častokrát veľmi maličké. Takže tu musíte dať, že to je 2 plus 18, takže výsledok tohto príkladu je 20. No a potom tu máme posledné. No čo, špekulujete? Dobre som to rátal, zle som to rátal? No, prerátajte si, neopisujte. Príklad 6. Vypočítaj rovnicu. Takže tu máme x plus 5, lomeno 3, minus x, lomeno 2, sa rovná x minus 2, lomeno 3, minus x minus 3, lomeno 2. Ja to robím tak, aby, sa mi, aby mi zmizli zlomky, takže dám to krát 6. Takže tu bude mať, že to bude 2 krát x plus 5, Minus 3 krát x, to sa bude rovnať 2 krát x minus 2 minus 3 krát x minus 3. Ako som sa k tomuto dostal? Dostal som sa k tomuto týmto spôsobom, že keď som si to násobil farebne, dáme 6, nech to vidíte, ale to spravím len teraz, potom sa mi to už nechce. Minus, zase som 6 násobil, x lomeno 2 sa rovná zase som 6 musíte to tým číslom vždy všetko tu zátvorky a minus 6 krát x minus 3 lomeno 2. No toto sa mi 6 deleno 3 ostane mi tu dvojka. 6 2 tu mi ostane trojka. 6 deleno 3 tu mi ostane dvojka a 6 2 tu mi ostane trojka. Vidíte? To je tá dvojka, to je tá trojka, to je tá dvojka, to je tá trojka. Takže teraz toto roznásobím. 2 krát x je 2x plus 10 minus 3x sa rovná 2x minus 4 minus 3x minus minus je plus 9 bacha. Takže budete mať, že to je 2x minus 3x je minus x plus 10 sa rovná 2x minus 3x je minus x a tu mi vyjde, že to je plus 5. Dáme plus x a ostane mi, že 10 sa rovná 5. A to znamená, že to je blbosť. To znamená, že táto rovnica nemá riešenie môžete mať aj také, ale väčšinou takúto rovnicu dostanete v tom prípade, keď tam je väčšie množstvo rovníc, lebo je, ono je fajn, keď ten učiteľ zistí a človeka, či viete robiť skúšku, no čo tu spravíte, akú skúšku budete tu dosádzať a stále vám to nevíde. Takže tu ťažko zistiť, či ste to dobre vypočítali. Dáme si teraz príklad 7 a to už sú také rovnice, keď tam je napísané, že urob skúšku správnosti, že som to dal, aby, sa, aby to vyšlo. Tak tá prvá to je úplne akože smiech hej. takže to bude 6 plus 8y minus 2 sa rovná 3 minus 5 plus 5y dáme dohromady y dáme dohromady čísla takže to je plus 4 to sa rovná 5y minus 2 odrátame 5y takže 3y plus 4 rovná sa minus 2 odrátame 4 a vidie nám, že 3y sa rovná minus 6 vydelíme 3 y sa rovná minus 2. D takže sk. Ako sa robí skúška? Opíšete, čo je naľavo. V rovnici na začiatku. 3 plus 4 y, dobre, ja viem. 3 plus 4 y, už som unavený aj ja. Takže a teraz je tá vec, že teraz si to dosadíte. Doporučujem, na to je dobrá finta, dosadza dosad za to farebne. 3 plus 4 krát minus 2, hej, toto je tá minus 2, minus 2. Teraz čo? Čiže prvý krok opíšem, druhý dosadím, tretí vypočítam. Takže to bude 4 krát minus 2 je minus 8, minus 2, takže to bude 2 krát zátvorke minus 5, minus 2, takže to je minus 10, minus 2, minus 12. Hm? uvidíme. Pravá strana, 3 minus 5 krát 1 minus y, to sa rovná. 3 minus 5 krát 1 minus, bacha, minus 2, koniec zátvorky, čiže opíšem, dosadím, vyrátam. 3 minus 5 krát 1 plus 2, čo sa zmení na plus, takže tu máte 3 minus 15 a 3 minus 15 je minus 12, hotovo, super. Našte no ešte máme poslednú, to dám na to, to vyzerá, že to bude väčšie počítanie. 7x minus 2 lomeno 3, minus 4x plus 3 lomené 5, ale budem to rátať tým zrýchleným spôsobom, lebo sa mi to nechce už rozpisovať takých videí, na ako sa ráta rovnica, snajte milión. Čiže ja to teraz vynásobím tak, aby mi odpadla 3, 5 a 2, takže šibnem to asi 30. takže tu mi ostane, že to bude 10 krát 7x minus 2, tu mi ostane 6 krát 4 krát x plus 3, tu mi ostane 180 a tu mi ostane 15 krát 3 krát x plus 2. Takže toto bude 70x minus 20 minus 24x minus 24 krát 3 je koľko? 24 krát 3 to je, 6, je 72 plus 180 sa rovná 15 krát 3 je 45 takže to bude 45x plus 90 no dáme to dohromady takže 70x minus 24x je 46x Minus 20, minus 72 to je minus 92 plus 180 sa rovná 45x plus 90. Poďme zobrať kalkulačku, nezoberiem. Takže to bude plus koľko? 88 no, ano, sa rovná 45x plus 90. Odrátame 45x, takže mi ide, že x plus 88 sa rovná 90. Odrátame 88, x je 2. Skúška takže opíšeme si ľavú stranu najskôr. 7x minus 2 lomeno 3 minus 4 krát x plus 3 lomeno 5 plus 6. Takže prvé opíšeme, druhé dosadíme, vyšlo to 2. Takže krát 2 minus 2 lomeno 3 minus 4 krát 2 plus 3 lomeno 5 plus 6. Takže to máme 7 krát 2 je 14 minus 2 lomeno 3 Mínus 4 krát 2 zátvorka je 5, lomeno 5, plus 6. Takže toto bude 12 deleno 3 je 4, minus, to je 20 deleno, to bude minus 4 plus 6, takže toto bžm, bžm, mi 6. Pravá strana. 3 krát x plus 2, lomeno 2 sa rovná 3 krát zátvorka 2, plus 2 lomeno 2, takže to je 3 krát 4 deleno 2, 12 deleno 2 je 6. Hotovo, hotovo, vymalované. No. Hľadajte chybu. Možno tam nieť? Možno je to celé dobre.